Pekný deň, milí priatelia. Dnes sa nachádzame v bratislavskom Kolo, centre opätovného použitia, kde sa o ňom porozprávame s Ivanou Máleš a so Zuzkou Balkovou. Máte sa na čo tešiť. Takže Zuzka, povedz nám, čo je to vlastne to Kolo a čo viedlo k jeho vzniku? Kolo, alebo Bratislavské centrum opätovného použitia, je tzv. Reuse centrum, ale nie sme určite obyčajné Reuse centrum. Zaujímavosťou pri nás je, že sme zberová spoločnosť, čiže zbierame odpad všetkého druhu. A je zaujímavé, že práve my chceme predchádzať vzniku odpadu, ktorý vlastne je jednou z našich hlavných činností. A chceme ukázať, že aj zberová spoločnosť chce ľudí naučiť nielen ako správne triediť v spolupráci s OZV Naturpak, ale chceme ukázať ľuďom, že najlepšie je vzniku odpadu predchádzať. A pre nás je najkrajšie povedať tú vetu, najlepší odpad je ten, ktorý nevznikne. A to je jednou z hlavných myšlienok Kola, ktorému predchádzali vlastne mestské bazáre, ktoré sme konali od roku 2020 na Bazovej. A tam nám vlastne tá myšlienka sa len potvrdila. Obyvatelia chodili na tie mestské bazáre, prinášali nám veci, ktoré sú stále funkčné, sú použiteľné, sú možno opotrebované, alebo napríklad sú to darčeky, ktoré si doniesli z dovoleniek a sa dá na nich prach. Prípadne si len vypratávali pivnice, prípadne detské izby, keď dieťa vyrástlo. Videli sme tam ten záujem obyvateľov, ale čo však nás viedlo k tomu urobiť takéto stabilné centrum, ktoré má steny, strop, ktoré nie je len sezónnou záležitosťou, ako boli mestské bazáre, tak práve to nás podnietili aj tí obyvatelia. Povedali, že ten termín na víkend im nevyhovuje, nevyhovovali im zbery, ale stále mali tú túžbu predchádzať tomu vzniku odpadu. Takže my sme boli radi, že po 2 rokoch mestských bazárov sa nám podarilo vyzbierať dostatočné finančné prostriedky pomocou transparentného účtu a pomocou takého istého systému príspevkov, ako aj tu v Kolo, aby sme postavili takéto stabilné centrum. A teraz obyvatelia nemajú žiadnu prekážku priniesť veci k nám a samozrejme získať predmety od nás práve v tomto našom Reuse centre v Kolo. Takže vlastne tým silným impulzom pre vznik tohto centra bola vlastne tá reakcia verejnosti, ktorí vám dali jednoznačnú požiadavku na to, aby to bolo niečo takéto, využiteľné počas celého týždňa a nielen vo vybraných termínoch. Takže Ivanka, povedz nám, prečo vlastne vzniklo Bratislavské Kolo? Bratislavské centrum opätovného použitia vzniklo z toho dôvodu, že v marci 2021 si mesto Bratislava schválilo stratégiu pre prechod na obehové hospodárstvo a v rámci toho sme sa rozhodli, že budeme postupovať v zmysle hierarchie odpadového hospodárstva, čiže cieľom je mesta, aby predchádzalo vzniku odpadov, aby sa veci opätovne používali. A ako ste už spomínali, vlastne vzniklo niekoľko bazárov počas 2 rokov, ktoré umožňovali obyvateľom, aby veci doniesli, aby si zároveň zobrali veci z druhej ruky. Ale vedeli sme, že to je také dočasné riešenie a musí vzniknúť nejaký stály priestor, ktorý bude celoročne otvorený, bude príjmať veci a zároveň ľudia si budú môcť tieto veci prísť, nakúpiť alebo teda zobrať a získať a dať za to nejaký príspevok práve na to, aby to Kolo mohlo teda ďalej fungovať. Ďakujem pekne za túto informáciu a ešte nám povedz, aký máš ty taký svoj pocit ako človek, ktorý na Slovensku naozaj robí záslužnú činnosť práve v téme predchádzania vzniku odpadov. Aký máš taký pocit z toho rozbehu a či v tom tiež vidíš inšpiráciu aj pre ďalšie samosprávy? No ja z toho mám obrovskú radosť, hlavne z toho dôvodu, že my sme sa veľa pozerali na to, ako sa to rieši v zahraničí a stále, keď sme niekam chodili, tak sme sa tých ľudí pýtali a snívali sme v podstate o tom, že takéto niečo raz budeme mať aj tu. A je skvelé, že tento priestor naozaj vznikol a že môže inšpirovať ďalšie samosprávy, že môže inšpirovať ďalších ľudí, aby takéto niečo sprevádzkovali, možno niečo menšom alebo nejak inak nastavené, ale ide o to, že naozaj máme dobrý príklad, ktorý funguje a ktorý si ľudia obľúbili. Akože mne sa najviac asi na tom páči to, že alebo u mňa takú najväčšiu emóciu vyvoláva to, že ľudia ho majú radi, to Kolo. Že radi sem chodia, vidia v tom hodnotu, vidia, že to má ten environmentálny rozmer, že to môže byť pekný priestor, že naozaj to nie je nejaký taký bazár, kde sú nahádzané veci, ale je ten priestor naozaj veľmi pekne vyriešený, takže v tomto asi ja mám najväčšiu radosť, že ľudia to prijali a je to prevádzka, ktorú využívajú. Ďakujeme za tieto krásne slova. A my sa teraz poďme pozrieť na to, ako sa tu dajú veci získať
ako sa tu dajú odovzdať a čo všetko sa tu nachádza, lebo je toho naozaj veľmi veľa. Takže ideme na to. Táto izbička bola nainštalovaná do nášho kola za účelom toho, aby sme ukázali obyvateľom, že aj z veci z druhej ruky sa dá vytvoriť napríklad interiér izby, ak si niekto potrebuje zariadiť takúto retro výbavu. Takže je to takou inšpiráciou, niektoré veci naozaj sú tu nepredajné a niektoré veci vystavujeme práve z toho účelu, že je strašne zaujímavé, že sa k nám dostanú aj predmety, ktoré sú o mnoho drahšie. Napríklad tu máme husle, mali sme tu nedávno nejaké obrazy, ktoré sme zistili, že chýbajú aj v Slovenskej galérii, takže možno, že ľudia majú doma veci, ktoré si nemyslia, že majú nejakú hodnotu a my sa práve radíme s takými ľuďmi, kde si už nie sme istí hodnotou toho predmetu, ktorý nám ľudia prinesú, tak sa radíme aj s odborníkmi, napríklad so starožitníkmi a s nejakými odborníkmi napríklad na hudbu a podobne. A práve to je taká inšpirácia pre tých obyvateľov, že aj z takýchto rius vecí sa dá vlastne vystavať nejaká izba, nábytok a podobne. Vyzerá to tu veľmi pekne. A my sa môžeme plynule presunúť do tej ďalšej časti, kde sa nachádzajú aj tie vzácnejšie veci. Tuto si môžeme pozrieť napríklad tie husle. Takže vidíme, že naozaj občas sa tu ocitnú teda aj také neúplne bežné kusky. A môžeš nám aj rozprávať vlastne, že čo všetko tu teda ľudia môžu nájsť. Môžeme si to postupne prejsť. V prvom rade je veľmi dôležité povedať, že musia to byť stále funkčné a nepoškodené veci, pretože myslím si, a to je taká zaujímavosť, alebo teda taká tá veta pre nás, že ľudia by tu mali priniesť to, čo by si tu možno chceli nájsť v budúcnosti. Hej? Čiže ak sú veci nepoškodené, sú stále funkčné a nie sú napríklad nejakou súčasťou niečo, čiže kľúčky dverí, mali sme tu aj vodovodné batérie a podobne, tak takéto veci nepríjmame a takisto nepríjmame textil, pretože vidíme, že Bratislava je miesto, kde naozaj je dosť takýchto textilných svapov a naozaj myslím si, že by sme ten náš sklad zahltili možno textilným, ale spolupracujeme s spoločnosťami, ktoré zbierajú textil a plánujeme tu v decembri nejaké takéto podujatia typu toho swapu, aby teda okrem toho, že toto Rius centrum je určené na to, že priniesť veci a získaj veci, tak chceme to aj organizovať rôzne podujatia, napríklad workshopy pre deti, pre verejnosť. Chceme vlastne vytvoriť takú komunitu ľudí, aby mohli vedieť, že majú kam prísť a porozprávať sa o klimatických zmenách, o tom, ako sa správne triedí, ako treba ďalej pokračovať v tej zmene toho života svojho na tú cirkularitu, že nie len na lineárnu a využiť to jednorázovo, ale napríklad predĺžovať životnosť týchto všetkých vecí, ktoré sú tu. Takže okrem toho teda, že neberieme ten textil, neberieme ani elektro, čo je pre nás prvorada vec, ktorú chceme odbúrať, pretože vidíme, že ľudia sa nás veľmi často pýtajú, že či tu nemôžu priniesť elektroniku. Je to v blízkom pláne, pretože pri tej elektronike je veľký problém s tým, že my musíme garantovať tú používateľnosť ďalej. Ale čo je perfektná vec, že okrem toho, že tu máme tento priestor nášho kola, máme tu osvetovú miestnosť, kde máme teda workshopy, prezentácie, kde je proste priestor na stretávanie sa podobne zmyšľajúcich ľudí, tak plánujeme tu urobiť aj takú zdieľanú dielničku, kde sa budú dať veci opraviť, repasovať a práve už sa blížime pri tej hierarchii odpadu k tomu úplne najvyššiemu stupňu toho predchádzania. Čiže ak sa niekomu doma niečo pokazí, chceli by sme, aby vedel, že je tu kolo, že si to tu môže prísť opraviť a tak predĺžiť životnosť svojej veci a nemusí kupovať znova nové a vytvárať ďalší nový odpad. Takže to je taká krásna myšlienka tohoto. Tak toto sú krásne veci. Ja len doplním, že aj práve v tejto chvíli, keď tu natáčame, tak v výučbovej miestnosti prebieha zážitková ekovýchova s našou partnerskou organizáciou DAFNE. Tie priestory sú naozaj veľmi pekné. Takže toto nebude len o predchádzaní vzniku odpadov, ale bude to aj o tom vzdelávaní, bude to o výmene informácií. Takže to je veľmi silná pridaná hodnota celého Rius centra. Takže plánujú sa elektroodpady a my môžeme pokračovať ďalej a pozrieť sa teda, čo konkrétne sa tu už teraz nachádza. V tejto sekcii vidíme pomerne veľké množstvo hračiek. Áno, hračky sú jedna z takých sezónnych vecí asi v živote každého jedného z nás, pretože
Deti nám z hračiek vyrastú, prípadne sa s nimi nehrajú a veľmi pekné a príjemné je, že keď otvoríme a prídu tu napríklad rodiny s deťmi, tak tie deti sú tu aj hodinu, že pozerajú si, že čo by teda mohli si prípadne zobrať, alebo teda rodičia im mohli za dobrovoľný príspevok odniesť domov. Ale čo je pekné je to, že sme videli rodinky, ktoré ukázali deťom, že pozri, že tu prinies tú hračku, s ktorou sa ty už nehráš, prinies tú hru, ktorá už je pre teba akože obohraná, hej, ale stále je funkčná, stále je v plnom tom obsahu tej pôvodnej hry a práve to je tu také pekné, že už priamo tu v Rius centre už aj tie rodiny sa učia a učia tie ďalšie generácie, čiže nie len tomu, že poď, ideme si niečo do nejakého centra kúpiť, ale pozri, tu môžeš tie veci doniesť, ktorými sa nehráš. Takže pre nás je to úžasná vec, že už aj tí rodičia, aj tie deti už odmala zistia, že existuje niečo a mám hráčku, ktorú môžem ďalej dať. Ak teda v rodine sa nenachádza niekto, lebo však samozrejme vieme, že ľudia si tie veci šerujú zo starších súrodencov na mladších, ale proste ak nie je už ďalšia možnosť tej výmeny a toho posunu, tak je super, ak tie hráčky a veci končia v kolo. Čo je zaujímavosťou nášho kola, alebo teda čo je dôležité povedať, je, že každá takáto hráčka, každý predmet, ktorý napríklad u nás má farebnú nálepku, ktorá je označená práve preto, aby návštevníci vedeli, v akej kategórii sa toho príspevku pohybujú. A napríklad tu na stenách nájdu takú tabuľku príspevkov, kde podľa farby označenia nájdu to rozmedzie. Čiže hodnotu toho predmetu, ktorý je u nás. A čo je zaujímavé, je, že je tam nejaké rozpätie a veľmi často sa nás pýtajú, že dá sa zjednávať. Áno, to si povieme pekne pri pokladni, že finálnu cenu toho rozpätia a tých všetkých predmetov, ktoré si u nás zoberú, tak vlastne sa dozvedia na pokladni. Čiže vo finále musí sa to držať v rámci toho rozmedzia, ale je to vec dohody, či to bude bližšie k tej nižšej sume alebo k tej vyššej. To je veľmi zaujímavé. Presunieme sa pomaličky zo sekcie hračiek do ďalšej sekcie. Tu vidíme sekciu CD-čiek, DVD-čiek a tuto hneď z vedľajšieho kúta na nás pozerá krásna knižnica, za chvíľu sa tam presunieme, takže ak chceš k tomuto niečo povedať, Zuzka? Môžeš si všimnúť, že niektoré DVDčka sú nerozbalené, čo je pre nás úplne zaujímavá vec, že končia tu aj veci, ktoré, alebo teda DVDčka, CDčka a podobne, ktoré ešte nikdy nikto nepočúval, takže ako môžeme povedať, že áno, je tu nejaký Rius, ale zase končia tu aj veci, ktoré naozaj nikto možno nevidel ešte. A čo je úplne najkrajšie, tak máme tu VHS-ky. Neviem, akože vieš, before Netflix. This was before Netflix, takže naozaj je tu až taká retro výbava pre ľudí a môžeme povedať, že keď sa pýtame návštevníkov, že prečo práve prišli do Kolo, tak máme rôzne odpovede a sme veľmi radi, ak je to práve preto, že je to aj z nostalgie, že nájdu tu veci, ktoré, že VHS-ky, platne tu máme, naozaj možno, že starú literatúru, Angeliku v originál pôvodnej verzii, takže naozaj tí ľudia tu okrem toho ekologického a aj ekonomického, musíme povedať teraz, tak nájdu možno, že takú nostalgiu a to si možno povieme aj pri ďalších sekciách, ale určite ťa pozývam do našej krásnej knižnice. Toto vyzerá naozaj nádherne. Je to teda aj podelené po tých témach. A chodia ľudia teda aj do tejto sekcie, po tie knižky? Má to odbyt? Čo je pre nás zaujímavosťou, okrem toho, že to má odbyt, to má strašný príliv. Najviac vecí, ktoré sa prinesú k nám dokolo, sú knihy. Samozrejme, my rozumieme, že je to na 1, 2, 3 prečítania, prípadne ak má niekto nejaké zbierky doma, tak si robí teda tú knižnicu, ale jednou z tých vecí, ktoré k nám najčastejšie chodia, sú knihy, máme ich niekoľko tisíc. Máme ich podelené samozrejme podľa nejakého obsahu, podľa toho, ako teda z akého žánru je tá kniha, prípadne aj zahraničnú literatúru, ale máme takisto strašne veľa školských kníh, takže my oslovujeme napríklad aj školy, keď sú u nás, že máme aj školské knihy k dispozícii pre školy, ktoré u nás napríklad končia, takže my sme veľmi radi, ak to využijú obyvatelia alebo aj tí návštevníci k nám. A my napríklad v prípade, keď sme nemohli organizovať mestské bazáre z dôvodu covidu, tak sme tieto knihy posúvali do knižných búdok. Takže naozaj kníh máme dosť. Sme neobmedzení, čo sa týka kníh, pretože máme otázky, že viete, ja mám takú 50-ročnú knihu, že perfektné, tešíme sa, prineste. Nevadí nám ani kniha s venovaním. Vo veľa knihách tým, že náš
náš príjem takýchto predmetov prechádza tým, že musí byť skontrolovaná tá zachovalosť, musí byť skontrolované aj to, či takýto predmet prijímame vôbec dokolo, takže prechádza to tým triedením a naozaj pri tých knihách nachádzame rôzne venovania, fotografie, listy a podobne, takže nie sme v tomto obmedzení, čo sa týka literatúry a naozaj si tu nájdú podľa mňa všetci svoj kúsok toho, čo chcú čítať a máme tu naozaj aj zaujímavé zbierky, čo sa týka povinnej literatúry, možno Victor Hugo a podobne, takže naozaj sú tu rôzne knihy, takže každý si vyberie. Paráda. Pokračujeme teda ďalej. Sme veľmi radi, že dokolo obyvatelia a návštevníci prinášajú aj takéto potreby pre zvieratka. Sme veľmi radi, pretože aj počas návštevy a prvého víkendu, keď sme otvorili, tak nám všetky takéto zvieracie veci zmizli, takže sme radi, že tu práve takéto akvária, ktoré veľakrát končia pri nádobe na sklomarek, však môžeme si to takto povedať, že obyvateľia nevedia, čo s tým, tak sme radi, že uvidia to, že práve akvárium môžu priniesť napríklad do kola. Takže teraz sa nachádzame v sekcii nábytku a vedľa nej hneď sekcia porcelánu, pohárov, keramiky. Aký je dopyt po týchto komoditách? Môžem povedať, že čo sa týka porcelánu a pohárov, je to veľmi zaujímavé, pretože ľudia si sem chodia doplňať možno svoje sety, ktoré teda omylom rozbili alebo podobne, ale nachádza sa tu naozaj aj keramika alebo teda sady československej keramiky, mali sme tu japonskú keramiku, modranskú keramiku, takže naozaj vnímame to skôr tak, že ľudia si možno len upratujú, hej, takže neberieme to, čo sa týka nejakého odbytu alebo treba neberieme to tak, že je to účelovo, ale že naozaj možno, že to slúžilo okrasne ako kryštál a podobne a chcú teda si upratať doma. Takže máme dostatočné množstvo pohárov, aj sád a určite si tu každý príde na svoje. A čo sa týka nábytku, tak teraz aktuálne naozaj evidujeme zvýšený počet nábytkov. U nás to funguje naozaj perfektne a ľudsky v tom, že ak príde návštevník a vidí, že sa mu tá skriňa hodí, tak si ju môže rezervovať a v ten istý deň si pre ňu môže prísť. Takže nemusí na chrbte odniesť teda skriňu, ale môže požiadať teda nejakého rodinného príslušníka, môže si zabezpečiť auto a my mu tú skriňu rezervujeme na ten jeden deň, aby teda si potom mohol prísť. A v prípade nábytku je veľmi dôležité povedať, že nábytok, áno, aby nebol teda zničený, aby bol taký, ako si ho tu možno ľudia návštevníci chcú nájsť. A v prípade, ak zistíme, že napríklad nábytok alebo nejaké sklo je poškodené, tak návštevníkov Bratislavy, ktorí sú obyvateľia Bratislavy s trvalým pobytom, posielame vlastne do susedstva na zberný dvor OLO. To je jednou z výhod vlastne kola, pretože ak zistíme pri preberaní veci, že treba ten pohár sklenený alebo teda tá váza je prasknutá, alebo teda nie že nová, ale naozaj má nejakú vadu. Alebo, nie je použiteľná. Áno, alebo prípadne ten nábytok, že nie je vhodný pre nás, tak obyvateľov Bratislavy posielame na zberný dvor a tam im pripomíname, aby odovzdávali všetok tento odpad, ktorý ďalej putuje teda na recykláciu a materiálové zhodnotenie za našou bránou, pretože evidujeme pri našom zbernom dvore aj ľudí, ktorí nemajú oprávnenie na zber tohto odpadu. Žiaľ, my ako OLO, vzhľadom na to, že je to verejný pozemok, nevieme s tým nič robiť, okrem toho, že privoláme mestskú políciu, štátnu políciu, ale budúci rok pripravujeme zmenu vstupu na náš zberný dvor OLO na Starej Ivanskej ceste a veríme, že to dopomôže k tomu, aby aj obyvatelia a návštevníci zberného dvora sa cítili bezpečne a vedeli, kam ten ich odpad pôjde a bol odovzdaný spoločnosti, ktorá má oprávnenie nakladanie s odpadom, takže to je veľká výhoda toho kola. A v budúcnosti určite plánujeme to, aby ľudia, ktorí možno, že idú na zberný dvor a majú treba skriňu a nevedia ešte okolo, tak dostali tú možnosť tej odbočky, že nechoďte na zberný dvor, ale prinieste nám to dokolo. Tak, to je tiež fantastické. A treba možno, že ešte aj doplniť informáciu, že pred kolom sa dá veľmi dobre pohodlne parkovať. To je tiež veľký benefit. A my sa teraz presunieme do sekcie športu. Nachádzame sa v sekcii športových potrieb. Aký je záujem o túto časť? Môžem povedať, že mali sme tu rodinku, ktorá vybavila kompletne všetky 4 deti do 200 eur, od letných cez zimných až cez kolejskové korčule. Vlastne celoročne im zabezpečila šport práve v našom kolo. Takže naozaj dopyt a upratovanie napríklad zimných lyží, prípadne korčúl, kolieskových korčúl a podobne je naozaj veľký príliv do nášho kola.
A samozrejme sme radi, že obyvatelia vnímajú aj túto časť ako možno, že sezónu, nešportujem, prípadne, neviem, už som z toho vyrastol. A sme zvedaví, čo bude po Vianociach, pretože po Vianociach všetci cvičíme, dávame si predsavzatia o chudnutí a o športovaní a o zlepšení životného štýlu, tak možno všetky tieto lyže, korčule nám zmiznú. Tak to by sme boli radi. A na záver sa pozrieme k miestu, kde dochádza k samotnému tomu odovzdávaniu alebo prinášaniu veci, ktoré sú predmetom celého kola. Ideme tam. Tak a teraz sa už nachádzame v tzv. Pokladni. Napriek tomu, že tu sa reálne nekupuje, nepredáva, ale odovzdáva a získava. Takže Zuzka, skús teraz ešte našim sledovateľom vysvetliť, ako teda môžu odovzdať, ako môžu získať veci, ktoré sa nachádzajú v kolo. Čo sa týka prinášania vecí, tak tie nevykupujeme. To je veľmi dôležité povedať. Funguje to na princípe darovania teda vecí do kola, ktoré donesú buď cez hlavný vchod, alebo vzadu ešte z zadnej časti budovy máme zvonček, kde ľudia môžu zazvoniť. Náš zamestnanec im otvorí, preberie ten tovar a vlastne môžu ďalej pokračovať návštevníci v svojej ceste. Čo sa týka získavania vecí, presne nepredávame, pretože kolo je nezisková organizácia a všetky vlastne príspevky, ktoré sú tu, sú odporúčané, presne to cenové rozmedzie a vlastne tu na tejto pokladni, v ktorej získavajú tie poklady z kola, tak sa dozvedia tú finálnu cenu a ten finálny príspevok a ten putuje na verejnú zbierku za účelom zlepšenia životného prostredia a následne teda po tom roku, kedy tá verejná zbierka funguje, tak bude vlastne vyhlásené, na aký účel a teda na čo sme takéto vyzbierané príspevky použili a jedna z častí tej verejnej zbierky do 20 alebo do 25% slúži na samú prevádzku kola. Takže to je ešte ďalšia krásna myšlienka, ako čerešnička na torte, návrh celého toho predchádzania vzniku odpadov, o čom kolo je. Veľmi pekne ďakujeme Zuzke Balkovej aj Ivane Maleš za rozhovor a veríme, že tento projekt bude úspešnejší a úspešnejší nielen v Bratislave, ale tým, že sa bude šíriť aj do nich samospráv, tak po celom Slovensku. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia. Ďakujeme, Marek, za návštevu aj za reportáž a tešíme sa na ďalšie reportáže s vami. Dovidenia. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpark verejnosti a staňte sa našim odberateľom.